Dnes si budeme pripravovať plnené kuracie prsia s sušenými paradajkami a vlašskými orechmi. Budeme potrebovať kuracie prsia, vlašské orechy a na pesto, ktoré bude slúžiť ako omáčka alebo taký doplnok k tomuto jedlu, budeme potrebovať rukolu, sušené paradajky, parmezán alebo nejaký hodný syr, soľ, korenie. Urobíme si nejaký záhyb alebo taký nejaké vrecko do toho mesa. My si tento záhyb teraz naplníme spomínanou zmesou. Tlačíme tam do toho záhybu sušené paradajky. Môžeme to spojiť s vlašskými orechmi. Naplníme, natlačíme, môžeme to uzavrieť, ale aj nemusíme. Mäsko si dnes pripravíme na panvici keramickej, ktorá naozaj pečie mäsko do chrumkava. Nalejeme si olivový olej, necháme si ho poriadne rozohriať. Zatiaľ, kým si budeme robiť mäsko, si pripravíme omáčku, ktorá sa volá pesto. Pesto pozná každý Talian, aj možno Slovák. A my si dnes pripravíme rukolové pesto so sušenými paradajkami, ktoré nám vlastne prepojí tie isté ingrediencie, ktoré sme použili do mäsa. Dáme do pesta, ktoré bude slúžiť ako omáčka k tomuto mäsku, ktoré potrebuje pomoc. Pretože je suchšie a to pesto nám naozaj pomôže troška ozvláštniť to mäso a dať mu istý krív a šťavu. Je tam niečo zelené. Potom potrebujeme nejaký druh orechov. Vystačíme si s vlašskými orechmi, ktoré nám naozaj dodajú takú veľmi dobrú zemitú chuť k tej rukole. Potrebujeme sušené paradajky. Môžeme pridať syr, ideálne nejaký suchší syr. Nemusí byť nevyhnutne parmezán. No a máme pripravené krásne rukolové pesto so sušenými paradajkami. Vydrží v chladničke kľudne aj týždeň, aj dva a môžete si ho len zatvoriť do nejakého pohárika sterilizačného a v chladničke vám vydrží. Ale nám nikdy nevydrží dlho. Vidíme, že máme rozohriatý termospot, takže mäsko je vhodné v tomto štádiu dať na panvicu, aby bolo správne chrumkavé. Môžeme kľudne použiť vidličky, nožíky a nemusíme sa obávať nejakého poškrabania. A v tomto štádiu, keď máme mäsko opečené naozaj z každej strany, ako vidíme, si ho môžeme podliať bielým vínom a nechať dusiť. Odporúčam biele suché víno, ktoré nám vytvorí takú fajn omáčku z toho výpeku, z toho olivového oleja a ktorú ešte nakoniec troška zjemníme maslom. Dusilo sa nám v tom bielom víne cca 7 minutiek. Záleží samozrejme od veľkosti tých prs, ktoré máte. Záleží, aké máte prsia. Odporúčam takisto aj vám mäsko vybrať a chvíľku nechať odležať. Aby sa nám tá šťava, ktorá je teraz v tom mäsku a sú šťavnaté, nestratila. Vyzerá to nejako takto. Je tam krásny profil. Výpek, ktorý máme pripravený, sme sa na tej panvici nevypíname. Sporák ide ďalej a my si ho v podstate zredukujeme. Redukovať znamená, že necháme odparovať a redukovať na malé množstvo. Vložíme troška masla na zahustenie. Že už mimo plamenia, mimo sporáka si došľaháme to maslo tej omáčky, aby nám vznikol taký naozaj konzistentný krém. Kuracie prsia plnené sušenými paradajkami, vlašskými orechmi s rukolovým pestom máme hotové.